Takže je čas pretransformovať karmické vzorce a ego pokušenia našej slnečnej sústavy, ktorú my, ľudia na planete Zem, ešte stále nejakým spôsobom v sebe obsahujeme. Lebo tým, že čistíme seba, čistíme aj druhých. Takže si nájdeme nejakú pohodlnú polohu, buď v sede alebo v ľahu. Uzemníme sa, vždy sa uzemníme. My chceme byť vo svojom tele. Meditácie, kde niekto chce ísť von z tela do vyšších dimenzií bez toho, aby sa uzemnil, nie sú dobré, sú nebezpečné. Pretože vy by ste mali byť vo svojom tele, pretože potom vám tam hocičo iné môže naskákať a potom sa budete musieť čistiť z cudzích energií. Takže treba byť vo svojom tele. O tom tiež veľa hovorím, že kedysi som ani ja vo svojom tele nebola však. To mi povedala tiež Amora. Takže hlboký nádych, hlboký výdych. Uzemníme sa. Cítime našu kostrč. Muži z prvej čakry, ženy z druhej čakry, čiže muži z prvej čakry z kostrče, zo spodku nášho trupu, ženy z druhej čakry z podbrúška si predstavíme, že až dole do zeme ide nejaký stĺp svetla. Možno niektorí už máte svoje vlastné uzemňovacie techniky. Ako vám rastú korene schodidiel, ako ide stĺp svetla ľubovoľnej farby, ktorý vás práve teraz uzemní do matky zeme, ktorá teraz aspoň tu silno prší, čo je dobré, lebo bolo veľmi teplo. A ide tento stĺp svetla hlbšie a hlbšie do zeme, až sa stretne so srdcom matky zeme, so stredom zeme, s centrom zeme. A sme spojení so zemou a teraz tá energia ide stĺpom svetla nazad, cez tento stĺp, cez tieto korene, cez naše chodidlá. Na chodidlách máme dole väčšie čakry. V strede našich chodidiel cez ne idú teraz ako keby také dve línie zemskej energie cez naše členky, stred našich lítok, píšťal, kolienka, stehná, až sa to stretne v prvej alebo v druhej čakre, v podbrušku, v kostrči. A sme uzemnení. Ešte raz si uvedomíme naše uzemnenie aj dýchom. Skúsme dýchať do spodku našej chrbtice. A výdychom uvoľníme všetko, čo už nepotrebujeme. Hlboký nádych svetla, svetelných kódov do našej chrbtice, do našej kostrče. A výdychom uvoľníme všetko, čo už nepotrebujeme ďalej v sebe, na našej chrbtici nosiť. Ako dýchame, uvedomujeme si náš priestor. V tom našom priestore sa odohráva náš život. V tom našom priestore sú myšlienky, emócie, energie, programy vzorce, všelijaké kordy, háčiky, puklinky, trhlinky, ranky, ktoré musíme zaplátať. Takže ten náš priestor je náš. To je náš skutočný domov. Je jedno, kde sme. My sme doma v našom priestore, v našom tele, v našej aure. To je náš domov. Preto sa musíme cítiť doma v sebe. Dobre. A potom sa budeme vedieť cítiť doma aj inde. Teraz si privoláme k nám naše vyššie ja. Poprosíme ho, milované vyššie ja, postav sa za mňa. Ak ležíme, tak si proste predstavíme, že naše vyššie ja je za nami. Ak sedíme, tak si predstavíme, že naše vyššie ja je za nami. Vždy je dôležitý ten
zámer, tá žiadosť, tá prosba. Naše vyššie je oveľa väčšie, ako sme my. A múdrejšie, má v sebe viacej vyššej, vysokodimenzionálnej energie. Poprosíme preto naše vyššie ja, aby nám zo svojej korunnej čakry, teda z vrchu našej hlavy, vyslalo strieborný lúč svetla. Predstavíme si, že vyššie je za nami, ide taký strieborný lúč svetla až do našej korunnej čakry a poprosíme naše vyššie, aby nám dalo čo najvyššiu energiu, akú v tomto momente môžeme prijať do našej korunnej čakry. A cítime, vždy cítime. Základ je cítiť to. Nemusíme si to tak veľmi vizualizovať, ak nie sme schopní vidieť. Je dôležité to cítiť. Cítite energiu? Alebo sa pokúšať cítiť tú energiu. To je dôležitejšie, ako sa snažiť vidieť. To isté teraz si predstavíme. Milované vyššie ja, pošli mi z tvojej 6. čakry, čiže z 3. oka, predstavíme si, že z vyššieho ja čela medzi obočím začína vychádzať strieborný lúč svetla, ktorý ide do zadnej časti našej hlavy v úrovni nášho 3. oka, teda 6. čakry, prechádza cez našu šišinku mozgovú, našu epifízu, cez stred našej hlavy a vychádza našim obočím, našim čelom. Tento strieborný lúč svetla, ktorý nás navyšuje na najvyššiu možnú frekvenciu, akú sme schopní udržať, prijať v tomto momente. A zase cítime. Nemusíme tak veľmi vidieť, cítime. Pohyb energie. Stávame sa jemnohmotnejšími, čím viacej dokážeme cítiť. Toto isté urobíme s našou hrdlovou čakrou, čiže 5. čakrou. Poprosíme naše vyššie ja, aby nám zo svojej hrdlovej čakry, vyššia stojí za nami, tak z jeho hrdlovej čakry ide nádherný, strieborný, briliantový lúč svetla, ktorý vchádza do zadnej časti nášho krku, prechádza našim krkom a vychádza prednou časťou nášho krku a čistí a navyšuje energiu našej krčnej čakry. A teraz toto isté urobíme so srdcovou čakrou, zo stredu hrude nášho vyššieho ja začína vychádzať nádherný strieborný lúč svetla, milované vyššie ja, navýš našu srdečnú čakru na najvyššiu možnú frekvenciu v tomto momente. A my cítime, ako cez náš chrbátik v úrovni našej hrude prechádza strieborný lúč svetla, prechádza stredkou nášho srdca a vychádza prednou časťou nášho srdca. Cítime lásku. A teraz poprosíme naše vyššie, aby zo svojho solárneho plexusu z 3. čakry, zo svojho ako keby žalúdka, vyslal strieborný lúč svetla, ktorý vchádza cez našu chrbticu v úrovni nášho žalúdka na opačnej strane, prechádza našim solar plexusom, našou 3. čakrou a vychádza našim žalúdkom vonku a premýva všetko, čo už nepotrebujeme a navyšuje frekvenciu našej 3. čakry na najvyššiu možnú frekvenciu v tomto momente. Cítime, ako sa náš žalúdok zvyšuje frekvenčne. Naša 3. čakra, silové centrum. A teraz poprosíme naše vyššie, aby zo svojej 2. čakry, teda z podbrúška, vyslalo strieborný lúč svetla, ktorý vchádza do našej 2. čakry, úrovni našej chrbtice, cez našu 2. čakru, podbrúško a vychádza vonku.
A my cítime možno už pohyb energie, možno, že sa už stávame citlivejší v cítení. Cítime, ako nám toto strieborné svetlo aktivuje a naplňa našu druhú čakru do najvyššej možnej úrovne. Teraz. A teraz poprosíme naše vyššie ja, aby tak ako hore, aj dole vyslal zo svojej prvej čakry, teda z kostrče, taký oblúk svetla do našej kostrče. Tak ako sme šli oblúkom hore, tak ideme aj dole. Oblúk strieborného svetla a cítime, ako do našej kostrče začína vnikať do našej prvej čakry strieborné svetlo. Ako sa frekvencia našej prvej čakry, dôležitej, veľmi, takisto dôležitej ako všetky ostatné, ako sa zvyšuje frekvencia tejto čakry, tohto energetického centra, ktoré rozhoduje, či sa nám tu na Zemi páči alebo nie. Či sme uzemnení alebo lietame v oblakoch. Či sme v svojom tele alebo sme roztrieštení na všetky strany. Musíme byť ukotvení. Teraz poprosíme naše vyššie ja, aby pristúpilo a sa s nami spojilo. Teraz. A my cítime, ako nás naše vyššie ja objíme, ako sa stávame súčasťou, ako sme v ňom. A ono je nás. V nás. Sme jedna bytosť so svojím vyšším ja. Teraz pozvime, privolajme k nám plejádskych poslov svetla, aby nám pomáhali v tomto procese. Požiadajme ich, aby na našu auru, nad našu auru, čo je vlastne to energetické vajíčko, približne 90 cm nad nami, všade okolo nás, ale teraz nad našu auru, aby umiestnili plejádčania tzv. Multidimenzionálny kužel svetla. Čiže si predstavte ako keby kornútok zmrzliny a ten kornútok je namierený tým špicom do vesmíru a vlastne bude nám pomáhať sa čistiť. Tento kornútok má saciu schopnosť, to sme sa učili na ozdravení emócií 3. Čiže tam je taký kornútok, to je multidimenzionálny kužel svetla, umiestnený nad našou aurou, ktorý plejačanie môžu tam držať počas tohto procesu, aby nám pomáhal s čistením a držal nás v takom strede, v centre, v zarovnaní. Privoláme aj iných sprievodcov, ktorých chceme. Ježiška, Máriu, Archaniela Michaela, anielov, na nebo vzostrúpených majstrov, s ktorými sa cítite duchovne spojení a chcete ich mať pri sebe, vašich blízkych, počas tohto uzdravovacieho procesu. Takisto požiadame o prítomnosť niektorého člena z karmickej rady, aby naša karma bola pretransformovaná, všetká karma súvisiaca s čistením tohto vzorca alebo pokušenia. Ak ste to teda ešte neurobili, teraz si ešte raz
Budeme vyberať karmický vzorec alebo ego pokušenie, s ktorým chcete začať pracovať a transformovať ho. Čiže ešte raz prečítam 7 karmických vzorcov slnečnej sústavy a 7 ego pokušení, ktoré sú špecifické pre Zem a tento náš solárny systém. A vy cítite, ktorý je pre vás najaktívnejší v tomto momente. Arogancia. Závislosť. Predsudok. Nenávisť. Obeť. Hanba. Smilstvo. Lenivosť. Prejedanie sa. Pýcha. Hnev. Závisť. Chamtivosť. Vyberte si z týchto 14 karmických vzorcov a ego pokušení to, čo na vás najsilnejšie pôsobí v tomto čase, v tejto meditácii. Na ostatných môžete pracovať inokedy. Teraz. Stále sme v meditácii. Potvrdíme svoju pripravenosť transcendentovať tento vzorec alebo pokušenie tým, že budete po mne opakovať nasledujúce slová. Povedzme si ale najskôr, čo to znamená v tom mojom vnímaní, keď chceme niečo transcendentovať. Aký je to transcendentálny stav? To slovo budem používať v meditácii. Transcendentálny stav znamená stav, v ktorom presahujeme bežné myslenie, emócie aj našu osobnosť, personality. Je to stav, kedy vystúpime nad všetky naše programové vzorce, bolesti, obmedzenia a spojíme sa so svojou vyššou podstatou. Inými slovami, transcendentálny stav je stav, v ktorom sa prestávame identifikovať s tým, čo je ľudské, ale s tým spôsobom aj obmedzujúce. A vstupujeme do priestoru, kde cítime pokoj, čistotu, jasnosť a napojenie sa na všetko, čo je. Je to stav, ako by sme zrazu prestali hrať tieto staré hry a stávame sa pozorovateľmi, ktorí sú plne slobodní. Na emočnej škále je sloboda jedna z najvyšších vibrácií. Pre niekoho môže transcendentálny stav znamenať hlboký pokoj, pre iného ľahkosť, pre ďalšieho pocit, že je napojený na svetlo a lásku. Čiže my sa pripravíme teraz transcendentovať tento vzorec alebo pokušenie tým, že po mne teraz opakujte v duchu alebo nahlas. Potvrdzujem svojmu vyššiemu ja, plejádskym poslom svetla, všetkým prítomným sprievodcom, aj karmickej rade, že som pripravený
prevziať zodpovednosť za tento vzorec alebo pokušenie a transcendentovať ho. Prosím vás, milované bytosti svetla, o vašu pomoc a vedenie v tejto transformácii a transcendencii teraz aj v budúcnosti. Takže teraz, keď sme si stanovili jasný zámer, spomeňte si na poslednú alebo najnovšiu skúsenosť, scénku vo svojom živote, v ktorej ste podľahli tejto karme, tomuto vzorcu alebo ego pokušeniu, s ktorým pracujete. Spomeňte si teraz na túto udalosť podrobne. Spomeňte si na túto scénku a sledujte, kde bolo vaše telo stiahnuté. Kde ste sa stiahli, kde nastala tá kontrakcia vo vašom tele. Prestali ste dýchať? Aké emócie boli prítomné predtým, než ste sa rozhodli prejaviť tento karmický vzorec alebo pokušenie? Čo ste cítili? Čo ste povedali v tej situácii, v tej scénke? Čo ste si mysleli? Predstavili? Ako ste sa cítili? Snažte sa toto všetko vidieť veľmi podrobne, lebo sa snažíme dostať na koreň, na absolútny spodok, na príčinu vzorca, s ktorým pracujete. Nesúdime sa, len to rozoberáme, odlupujeme ako takú cibuľu. Musíme si pamätať, že predtým, než naozaj dokážeme transformovať a transcendentovať nejaký náš vzorec, musíme si odpustiť a mať so sebou súcit. Ale zároveň musíme držať to odhodlanie, to chcenie, toto transcendentovať, pretransformovať. Čo ste sa snažili skryť alebo zakryť? Čo ste sa silou mocou chceli držať?
Nenechali ste to ísť, nechceli ste to nechať ísť. Ako ste stáli, zhrbili ste sa, alebo čo vaše telo robilo v tej situácii? A dýchajte do všetkých emócií. Vydávajte zvuky, ak treba. Môžete si možno ľahnúť, ísť pod paplón, plakať, kričať. Ak budete potrebovať viac času a túto nahrávku si budete púšťať zo záznamu, kľudne si ju tu môžete zastaviť. Boli v tej scénke s vami nejaké iné osoby? Ak áno, čo robili? Ako sa na vás dívali? Aké mali reakcie? Aký mali postoj k tomu, čo sa tam dialo, čo ste robili? Precíťte aj toto, čo ste cítili v súvislosti s tými osobami, ktoré v tej scénke boli svedkom tohto, čo sa dialo, alebo boli nejakým spôsobom prítomní. Precíťte si aj tento aspekt, ten následok toho správania sa. Pozornosť na bolesť, na emóciu, dýchanie do emócie, do bolesti, vydávanie zvukov, aj keď je to len malé a už rozvibruje emóciu a tú energiu, tú kocku ľadu tej emócie a začne ju rozbíjať. A my potrebujeme rozbiť každú tú emóciu, aby sa rozdistribuovala na malinké čiastočky do celého tela a vesmíru, kde už nebude mať tú silu, nebude už tým blokom, ktorým manifestuje a priťahuje si realitu, ktorá nám robí nedobre. Keď sa treba triasť, tak budeme triasť naše telo. Aj to je veľmi silný spôsob. Keď treba tlačiť na brúško, masírovať si na tú bolesť, na hruď. Kde je to stiahnuté? V krku, v pleci, v chrbáte. Môžeme masírovať tú časť. Akýmkoľvek spôsobom chceme tú nakumulovanú energiu, ten blok energetický, čo drží spolu ako taký ľadovec, ako také železo, my to chceme rozbiť na molekuly, atómy, na najmenšie čiastočky, ktoré už nebudú mať žiadnu silu. A vtedy nás to prestane bolieť, vtedy nás to prestane ovplyvňovať a manifestovať našu realitu. Cez toto aj. Znova, ak potrebujeme viacej času aj s týmto, ako nás vnímali druhí, zastavíme si túto nahrávku na budúce. V tomto momente. To je najdôležitejšie to prečistiť. Nie ísť takou istou rýchlosťou. Teraz cez hlboký nádych a výdych necháme túto scénku úplne sa rozplynúť v našom kine, vo vnútornom videní. Plne si predstavíme, že sa rozplynula ako taká hmla. Prestáva existovať. Hlboký nádych a výdych. Ak ste ani dokončili a chcete ísť spolu so mnou, vrátite sa k tomuto istému vzorcu. Niekedy to treba robiť aj viackrát, aj ten istý programový vzorec, pretože má veľmi veľa náboja, viacej scénok, do ktorých sa chcete a potrebujete dostať. A teraz si potichu alebo nahlas povieme, opakujte po mne. Úprimne som pripravený vzdať sa tejto karmy,
alebo tohto pokušenia môjho ega. Prosím svoje vyššie ja, sprievodcov svetla, plejádskych poslov svetla a karmickú radu, aby mi pomohli transcendentovať tento problém. Moje milované vyššie ja, moja Božia prítomnosť, ja som. Teraz som už čistá. Teraz som transformovaná. A všetko ostatné je ilúzia. Hlboký nádych. Výdychom vydýchneme všetko, čo nás ťaží, čo už nepotrebujeme. A teraz si znova predstavíme nás samých v tejto rovnakej situácii, ktorú ste práve preskúmali. Ale teraz, tentokrát ste v stave transcendencie tohto karmického vzorca alebo ego pokušenia, že ste slobodní. Už nemáte tento vzorec. A všetky vaše myšlienky, činy, pocity a reakcie budú zodpovedať tomuto novému transcendentnému stavu. A vy sa vidíte na mieste, kde sa pôvodná udalosť stala s tými istými osobami okolo vás, ale správate sa inak. Inak myslíte, cítite, ste iní, niečo sa zmenilo. Predstavte si, aké je to byť v tejto čistote vašej Božej podstaty, vášho vyššieho ja. Správať sa bez tohto zaťaženia, tohto karmického vzorca. Všimnite si, ako by ste dýchali inak než predtým. Vaše telo je uvoľnené. Dýchate inak. Pozorujete, že napätia, ktoré ste predtým cítili v tele, sú tiež preč. Vnímate, že vaše srdce je otvorené. Čo by ste povedali v tej chvíli? Čo by ste si mysleli? A čo cítite
Čo chcete povedať tým ostatným ľuďom alebo tej osobe, ktorá je v tej scénke s vami? Teraz sa pozrite na osobu alebo na osoby, ktoré boli súčasťou tejto situácie a vidíte, že aj ich reakcia je iná. Keď ste v tomto transcendentnom, transformačnom stave. Ako iná je ich reakcia na váš stav? Čo robia? Ako sa na vás pozerajú? Čo si myslia? Čo cítia? Ako ich to zmenilo? Ten váš stav? Ako transcendentoval ich? Ak potrebujete viacej času, aby ste naplno precítili túto novonastavenú situáciu, tak si potom môžete zastaviť nahrávku na tomto mieste. Inak pokračujeme ďalej. Hlboký nádych, výdych. Znova sa vraciame do svojho tela každým nádychom a výdychom. A znova potichu alebo nahlas opakujte po mne. Ja som božská a čistá podstata, ktorou som. Úplne odpúšťam sebe a všetkým ostatným z mojej minulosti, ktorí boli zapojení do tejto ilúzie. A pomenujte si svoje konkrétne ego pokušenie alebo karmický vzorec, v ktorom som bola zúčastnená, ktorý som žila, ktorého som bola súčasťou. Teraz som slobodná, oslobodená od tejto ilúzie. Teraz a navždy. A tak toto je. Tak nech sa stane. Tak, a pomaličky sa vraciame do nášho tela, ak sa nám dá. Tí, ktorí potrebujete zostať dlhšie v tomto stave, kľudne zostaňte. Tí, ktorí chcete napísať niečo do komentíkov, napríklad s čím ste pracovali, môžete. Tí, ktorí sa pomaličky vraciate späť, tak cítite chodidlá, a trošku s nimi pocvičte ruky, prsty na vašich rukách, pocvičte s nimi. Pokrúťte trošku jemne vašou hlavou doprava, doľava. Cítite stoličku alebo gauč alebo posteľ pod vašim telom.
Aké je to byť uzdravený a slobodný, oslobodený od tejto ego ilúzie?